Čaute ľudia, moje meno je Kubec a ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska som sa rozhodol, že si natočíme Q&A. Keby niekto nevedel, môžete sa ma pýtať otázky. Na Facebooku mám svoj Ask a môžete mi tam písať otázky, ktoré vás zaujímajú. Veľmi rád vám na ne odpoviem. Takže poďme sa do toho pustiť. Tuto pod vami mám počítač a môžeme ísť na to. Čo by som sa chcel opýtať prezidenta? Prečo toľko kradneš? Máš rád svoju krajinu? No tomu ver, že ju mám rád, akurát nemám rád tie intrigy vydrbané, ktoré sa tam v kuse tvoria a klebetné ženy nemám rád. Ktorú vec o mne väčšina ľudí nevie? Som buzerant. Ako trávim väčšinu času na internete? No keďže robím s hudbou, tak asi hudbu počúvam, hudbu tvorím, web stránky robím, alebo ja neviem, čo by si chcel počuť. Akým ovocím by som chcel byť? No ty koko, no banán asi. Akým? No prečo asi? 90% ľudí z vás to už asi vie. Akú celebritu by som rád stretol? No tú, ktorú by som rád stretol, tu asi v živote nestretnem, lebo by ju niekto musel z vás vykopať. No Kurt Cobain, kto iný? Aká činnosť ma nikdy neunudí? Vieš čo, neviem. Ak by si mohol zmeniť svoje krstné meno, ktoré by to bolo? Ja neviem. Adolf? Hráš na nejaký hudobný nástroj? Hlavne na nervy, bratu, ale hrať na gitaru. Ktoré jedlo vieš uvariť najlepšie? No, bongo si viem uvariť najlepšie. Ktorú jednu vec o mne väčšina ľudí nevie? Že som strašný idiot. A som za každú srandu. Takže ľudia, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak sa vám páči, dajte like. Poprípade subscribujte, komentujte a kľudne, keď sa vám bude chcieť niečo opýtať, tak pod video vás poprosím otázočku a ďalší diel točíme v sobotu, takže som rád za to, že ste si pozreli video. Zdieľajte, komentujte, píšte, SMS-kujte a čaute zatím.